Karin Majtánová ako blondína. Tak to ste ešte nevideli a teraz uvidíte toho oveľa viac. Minulý týždeň dýchalo Brusno veľkolepou atmosférou. Spôsobil to ples, ktorý sa aj tento rok postaral o naozaj vynikajúcu zábavu. Večerom sprevádzala moderátorka našej televízie Karin Majtánová, ktorú sme tesne pred prvým moderátorským vstupom prepadli na izbe. To si zvere v liščej diere. Trošku bol stresík, lebo Zuzka Bodková, modná návrhárka, trošičku meškala so šatami, takže som tu sedela ešte pred malou chvíľočkou iba v pánčuchách. Mohli ste doraziť vtedy, bolo by to zábavnejšie. No, takže teraz som už o 5 minút 12 a dovolím si tvrdiť, že dnes naozaj tak o minútku 12 hotová. Aby sme to televíznym divákom teda priblížili. Tesne pred začíname o 19:30, teraz som pozerala na hodinky asi 19:22, takže máme čo robiť. Fofri dole. Karin sme ešte na chvíľu zdržali. Zaujímalo nás totiž, či má na svojom moderátorskom konte nejaký nezabudnutelný brept. Som povedala, a takisto je tu aj kandidát pán Tarara, má jednu dceru. No, celá sala, že, ale zobrali to s humorom a bolo to ako, myslím si, že stane sa občas takýto brept. Prezradíme, že moderátorka bola na izbe ubytovaná so speváčkou Marcelou Molnárovou, ktorá plesový večer osviežila svojimi piesňami. Počas návštevy na izbe našej pozornosti neunikol príčesok položený na posteli. Karin neváhala a predviedla sa v ňom. Marceline. Povieme, daj sem. Braka. It's a celebration. Tak a potom to už Karin naozaj musela ísť privítať hostí veľkolepého plesu, kam sa teraz presunieme aj my. Na plese sme sa stretli s herečkou Andreou Karnasovou či módnou návrhárkou Zuzanou Bodkovou. Na tanečnom parkete to svedčalo aj šéfredaktorke známeho časopisu Márii Mikovej a Števovi Hrčkovi. Veselo sa roztancovala aj dámska trojica v zložení Karin Majtánová, Zuzka Bodková a Marcela Molnárová. Marcelka sa počas večera prezliekla až 3-krát, z dlhých plesových do krátkych sexy šiat, no a nakoniec sa predviedla v šatách z dielne Zuzky Bodkovej. Zistili sme, ako naši prominenti vnímajú ples, či za kultúrnu povinnosť, alebo za možnosť príjemne sa zabaviť. Podľa mňa ples je veľmi dôležitá vec. Je to veľmi dôležitá vec, lebo dámy ako také, aj muži ako takí, prídu z iného prostredia, z pracovného prostredia, zo súkromného prostredia na ples, ktorý je psychologicky pre nich veľmi dôležitá úroveň, ukázať sa v inom svetle. Väčšinou sa snažím plesy vnímať ako niečo príjemné, pretože tak nech sa človek možno snaží vrátiť sa do čias, kedy sa dámy boli naozaj dámami, páni naozaj gentlemanmi. A tak nech sa to užiť. Pracovná povinnosť to pre mňa jednoznačne je a je to príjemná vec, pretože za ňu dostanem honorár a keďže sa to ľuďom páči a ja som pozvaná na ďalší krát, raz sa mi stalo, že som bola 4 razy za sebou pozvaná, tak to je zrejme to najlepšie ocenenie. A dozvedeli sme sa aj to, kedy je ten najvhodnejší čas odísť z plesu. Triezvy. V mojej branži určite lepšie, keď človek odchádza triezvy. A vtedy, keď už ja nejak tak mám také svetielko, takú baterku mám, ktorá zasvietí, teraz je čas. Tak tesne po polnoci, keď ešte tak záleží, no na plese by sa nemalo veľmi piť, že naozaj aj tí páni, aj tí dámy by mali podľa mňa odchádzať, teda aj podľa bontonu odchádzať ešte takí, že si pamätajú všetko. Teraz sa zameriame na hviezdu večera, legendárnu skupinu Bad Boys Blue. Kapela rozpálila svojimi úspešnými skladbami všetkých plesajúcich hostí. Chlapci
Hostia u nás pobudli iba pár dní. V piatok prileteli, no a v pondelok už sedeli v lietadle smerujúcom do Varšavy. Zistili sme, či na Slovensko zavítali poprvý raz. Nie je to poprvýkrát. Veľa rokov späť sme boli na Slovensku v Bratislave. A pravdu povediac, boli sme tu aj minulý rok, ale neviem si spomenúť na názov mesta, v ktorom sme boli. Máte nádhernú prírodu. Nemal som dosť času obzrieť si všetko, ale z mojej izby som videl z okna hory. Je škoda, že u nás nemáme sneh. Sníval som o tom, že tu pôjdem snowboardovať, tak dúfam, že na budúce sa mi to podarí. Oslovili sme aj organizátora plesu, nakoľko nás zaujímali nároky tejto legendárnej skupiny. Tie nároky boli, myslím si, že veľmi minimálne na ich rozmer. Pár pohárikov piva, alebo nejakú minerálku a trochu ovocia, alebo nejaký 1-2 poháriky škótskej, to vôbec nie je žiaden nárok. Ďalšou hviezdou večera bola Iveta Bartošová, ktorej vystúpenie taktiež zožalo veľký úspech. Ivetka privítala prítomných hostí so slovami, že by bola rada, keby všetci tancovali. A ako vidíte, nebol s tým žiaden problém. Práve naopak, hostia ju nechceli pustiť z pódia. Sledujte nás ďalej, už o chvíľu vám ponúkneme exkluzívny rozhovor s Ivetou Bartošovou. Iveta Bartošová si poprvýkrát v živote nechala vyveštiť z kariet. Exkluzívne iba u nás prehovorí o podrobnostiach jej veštby. Iveta Bartošová sa na množstvo plesov nemôže sťažovať. Na Slovensku tento rok absolvovala už 3, no a v Čechách ich bolo toľko, že v rýchlosti to ani nevedela zrátať. Na otázku, či považuje ples za povinnosť alebo za možnosť príjemne sa zabaviť, odpovedala takto. Dnešní vystoupení vlastně mělo být prací, ale nebylo nakonec, takže já jsem se vlastně bavila. Svojí prací jsem se vlastně bavila, což je krásný pocit a já to přeju všem, kdo milují svoji práci a vlastně tou prací se i baví. Ivetky sme sa spýtali, či si plesovú atmosféru niekedy vychutnávam aj ako host. Ne, to se mi ještě nestalo snad. Vždycky, i když jdu se třeba bavit se svými známými výjimečně, jako pojď se bavit a nebuď Bartošová, tak já jdu, říkám, tak vezmu si paruku na hlavu, nebo prostě chci vypadat někdo jako někdo úplně jiný, inkognito. Ono to nejde, vždycky každý mě prostě pozná podle očí, podle úsměvu, nejde to prostě a já prostě nemám šanci se bavit, takže i když se jdu někam bavit se svými známými, tak většinou mě stejně přemluví, abych zaspívala, takže vždycky zpívám. Keďže od nového roka ubehlo iba zo pár dní, na rozhovor o tom, čo speváčka očakáva od roka 2011, ešte nie je neskoro. Já přijmu všechno, co mi tento nový rok nabídne, ať to bude pozitivní nebo negativní. S otevřenou náručí čekám, že přijde něco nového, čekám nebo tuším, že bude nějaký zlom, něco se stane, prostě nevím ještě přesně úplně co. A mě až úplně mrazí, když to říkám, jo. takže já čekám, že tento rok bude velmi barevný. Já všechno vidím v barvách většinou, protože já rada maluju a všechno vidím abstraktně a v barvách. Tak si myslím, že bude hodně barevný a bude pro mě asi hodně přínosný. Stejně jako byl ten minulý, ale ten minulý byl takový nic moc, takže já věřím, že tento bude mnohem lepší. Ivetka nám prezradila, že v rámci práce je obklopená ľuďmi, ktorí jej nielen pracovne, ale aj ľudsky sedia. A exkluzívne pred našou kamerou priznala, že iba nedávno si sadla do kresla veštica. Já jsem si poprvé v životě nechala vyložit karty na tento rok. Já jsem měla tu odvahu a tam mi bylo řečeno, že v práci se mi bude hodně dařit. Že práce bude skvělá, já to tuším, že v práci mám hodně nápadů a pak mi v kartách bylo řečeno, že najdu svoji osudovou lásku a že budu mít ještě dítě. A já jsem říkala, ale já nechci už dítě, žádný dítě. Já už nechci, ale bylo mi řečeno, že ještě budu mít dítě, takže já nevím, co ten rok všechno přinese. Zatím jsem sama, jsem se svojí prací, jsem hlavně se svým synem, kterému se věnuju, kterému je 14 a hraje prostě na bicí a bubnuje jako blázen a chce jít na konzervatoř a staví si kapelu. A je šťastný a já jsem šťastná za to, že on je takhle v pohodě, že prostě to všechno
co jsme si vlastně spolu prožili, takže to pro něj vlastně byl obrovský přínos do jeho života, že ho to vlastně posílilo a to je pro mě úplně to nejvíc. Že jsem vychovala, nebo ještě vychovávám vlastně syna, za kterého se nemusím stydět a kterého si nesmírně vážím už dneska, když je mu 14. Keď už bola reč o veštení, nedalo nám nespýtať sa, či už niekedy navštívila jasnovidca. Ne, na to jsem neměla odvahu něco takového absolvovat. Toho se trošku bojím, i když možná, že to zkusím. Máte někoho takového? Ano? Aj. S Ivetkou sme si poklebetili aj na ďalšiu tajomnú tému, konkrétne o minulých životoch, na ktoré speváčka verí. Zajímá mě to, samozřejmě, že mě to zajímá, protože cítím, že v zádech mám nějaký minulý životy a že jich je opravdu asi moc, hodně. A že si vlastně v tomto životě taky vybírám tu daň za ty svoje minulé životy. My sme Ivetke vďační za veľmi príjemný a otvorený rozhovor. Úprimne jej želáme veľa radostných momentov, pokoj na duši a aby bola iba šťastná. Ahoj, tady je Iveta Bartošová, zdravím všechny diváky relace Extra. Mějte se, čau.